A dobrovoľní hasiči nezaháľali ani v piatok 12. apríla. Vo Sveržove sa totiž uskutočnilo taktické cvičenie zamerané na protipovodňovú ochranu. Zúčastnilo sa ho 34 dobrovoľných hasičských zborov nášho okresu. Fingovalo sa vybreženie vody z potoka Kamenec. Popri potoku sa tiahli vodné priepusty, čím sa vytvorila tzv. Vodná stena. Jedna táto norná stena obsahuje 5 kubíkov vody a má dĺžku 10 metrov. Každá z týchto povodňových vozíkov obsahuje 4 takéto bariéry, ktoré sa dajú použiť na prípade takéhoto vybreženia nejakého potoka alebo v prípade povodňovej situácie, ktorá nastane. Verím, že to veľmi veľa dá tým chlapcom, ktorí tu sú, ktorí našli si čas, prišli, uvoľnili sa z práce, prišli, aby mohli byť pripravení, keď budú potrebovať v lete sa stiahnuť, aby sme to vyskúšali. Dobrovoľní hasiči otestovali v praxi novú techniku, ktorá obohatila ich výbavu počas minulého roka. Tieto obce si to dneska prvýkrát vyskúšali v reále v zapojení sa v tímovom kolektíve, kde jedna obec vedľa druhej spolupracuje. Máme tu aj kolegov z Poľska, ktorí prišli pozrieť, aký systém máme my pri tých povodniach a ako to funguje. Hovorí, že u nich je trošku iný systém, tak boli pozrieť náš systém. Asi sa celkom pochvaľujú, že boli prekvapení, že toľko obcí má takéto povodňové vozíky a že dokážu vytvoriť taký prakticky dlhý, niekoľko 100 metrov, dokážeme vytvoriť niekoľko kilometra a pol z toho, čo by sme tu dokázali vytvoriť tak na takú vzdialenosť povodňovej ochrany. Jestem predovšetkým pod vražením jednolitosti sprzętu. Som prekvapený hlavne z praktickosti techniky, ktorá je ukrytá v jednom vozíku. U nás to nemáme. Každá jednotka u nás má iné auto, inú výbavu. Vy to máte ujednotené. Príde mi to výhodnejšie, lebo v kritickej situácii budete mať k dispozícii tú istú techniku na rôznych miestach. To ten sprzęt je do dispozícii. Druhá vec, tie protipovodňové vozíky, koľko ich máme v okrese, dokážu robiť takéto had, ako tu na vidíte, v prípade, čo neviem, či v Bardejove, či na niektoré obce, alebo kde pre takého nešťastia, veľmi veľa pomôže to. Bol to pred chvíľou kolega, ktorý to už využíval pri povodni a veľmi sa to pochváľoval.